Abraháma navštívia neznámi hostia. Osobne dohliadne, aby im sluhovia pripravili najlepšie pohostenie. Hostia sa pýtajú na Sáru, jeho manželku, a svoju návštevu zakončia prísľubom. O rok o takomto čase sa vrátim k tebe a tvoja manželka Sára bude mať syna. Tento príbeh obsahuje dve silné posolstvá. Prvé, byť pohostinný k ostatným a správať sa k ním ako k cenným hosťom je božský čin. To sa odhaľuje v spôsobe, akým Boh, ktorý v príbehu koná ako dokonalý hostiteľ, premieňa Abraháma a Sáru na privilegovaných hostí a udeľuje im ten najneočakávanejší dar. Druhým je spôsob, akým sa Boh správa ako host pri Abrahámovom a Sárinom stole. Naznačuje, ako by sme sa mali správať, keď sme pozvaní k Božiemu stolu do Božej prítomnosti. Keď Abraham hovorí, čo by chcel urobiť pre svojich hostí, odpovedia: urob, ako hovoríš. Radi prijímajú Abrahámovú pohostinnosť tak, ako im bola ponúknutá. Nesťažujú sa ani nekladú žiadne požiadavky. Je to detail, ktorý ponúka otázku, či sme ochotní správať sa podobne božsky aj v našich vzťahoch s Bohom. Teda, prijímame Božiu pohostinnosť tak, ako nám ju núka? Alebo máme výhrady v zmysle: toto je nepotrebné, tamto príliš ťažké a hento zas staromódne. Rovnaký druh poučenia, ale s vlastným zvratom možno vidieť v príbehu o Ježišovi v dome Marty a Márie. Marta, štedrá hostiteľka ako Abraham, víta Ježiša a venuje sa príprave toho najlepšieho, čo mu môže ponúknuť. Jej sťažnosť na sestru Máriu, že nepomáha, podnietila množstvo teologických diskusí na tému, či je hodnotnejší kontemplatívny alebo činný život. Avšak v kontexte úryvku z knihy Genesis sa vynára odlišný pohľad. Ježišovu odpoveď možno chápať ako jemné nabádanie Marty, aby videla, že jej pohostinnosť bola bohato odmenená, pretože jej hosť sa teraz stal jej hostiteľom a pozývajú, aby sa pridala k Márii a prijala dokonalý dar, ktorý tento dokonalý hostiteľ ponúka. Človek dáva Bohu zo seba to najlepšie a Boh ako štedrý darca dáva seba samého. A tak povyšuje ľudský dar na nebeský. Tým celý náš život na oko prízemný dostáva božský rozmer.